Ahojte! Neviete si vybrať z našej širokej ponuky paplónov? Dnes si jednotlivé paplóny ukážeme a možno sa medzi nimi nájde aj ten pravý pre vás. Najviac vyhľadávaným paplónom v našej ponuke je určite paplón štandardný. Je obľúbený najmä preto, že ho môžete používať počas celého roka. Na zimné obdobie vám určite odporúčam náš paplón Double. Je tvorený z dvoch vrstiev, ktoré si veľmi jednoducho viete v zime spojiť, pričom vám vznikne jeden extra teplý paplón. No a v lete si ich viete zase odpojiť, pričom vám vzniknú dva samostatné paplóny. Ak ste milovníci levandule, určite vám odporúčam náš paplón levanduľový. Teplo vám určite bude aj pod našim perovým paplónom, ktorý je plnený pravým husacím páperím. No a keďže sa nám blíži leto, vhodnou voľbou pre vás je určite náš paplón Slim alebo náš favorit paplón letný. Oba tieto paplóny majú nízky stupeň hrejivosti a určite vám pod nimi nebude horúco. Napíšte nám dole do komentára, ktorý je váš favorit. Majte sa!